Tak musíme zasa ďalšiu spraviť, takže toto je už tretia časť, prepačte. Čo už? Toto je. Daj všetky. Však svíti Markéta. Iš to daj nič moc. Však nepoznáš. Nie. To je starý. Starým, tá upišťaná Markéta, čo hrala Fifu s ním. Jo, to dobre. Nič moc. Dobre som. Toto vlko je kto? To neviem. Nepoznám. Dobre. Nepoznám. A toto, počkaj, to je Vendali. Nie, to je Matem. To je Matem. To Dal by super, som. No to by som dal také nič moc. Dobre. Čo je? To je Alkan hraje, daj. Tiež nič moc. Akože. A toto daj nepoznám. Gomos. Nepoznám. Nepoznám. A ideme žrať. Ideme To by žrať. mohli dať neutrál. Nie? Dá sa tam dať, vidíš? Bum. Nad nič moc, to je neutrál tam. To by si mohla. No a ešte vyššie. Si je tam. Dobre, to je kto hento. Ten. Toto. Toto by som dal nepoznám. Nepoznám. Mafia. A tu je Rady s mentom. Daj neutrál. Radyho. Rady. Mafia. To je kto? Daj, nepoznám. Dole to ešte taký. Toto neviem. Tak. Akože. A to je, počkaj, tento točí, to je Syneček 11. Počkaj, no to Eurotrack, daj hore do topu. Musí si ho zasa vyšplhať. Tento? Jo, to je Ginky prs. Top. Lewandowski, 9 hodín na Bože, to nie je naše. Dobre. Ježi. Tvora. Áno, tak. Ferran Torres. Dubbing portál. To nepoznám. Počkaj, dubbing, to sú dubbingy. Daj, neutrál. Máme benzín, musíme rýchlo, lebo už sa nám zasa preplní. Toto. Kačenko. Neviem. Kačenko. Nejaká kačenka. Daisy. Dajú kačenku, nič moc. Alebo neutrál. Udakočka. Dobre, choď tam, toto neviem. Nič moc. Dejzro. Toto čo? Neviem, nejaký zalúbený. Toto nevieme. Nevieme, čo mi tu pripomína. Toto je Ne. nič moc. Toto čo? To je kto? Neviem, niečo je. A toto ide do... Dobre, tak takto vyzerá asi môj tier list Takže čaute. podľa mňa aj podľa detí. Takže čaves, toto je náš tier list. No, tak čaute a tak hádam. Sme to dobre dali, hádam nebudete na nás nadávať, vy, ktorí sa